Ahojte všetci, dneska vám ukážem, ako sa dá vymeniť objektív na kamere Insta360. Opatrne si dáme dole kryt mikrofónu, ktorý drží na obojstrannej lepiacej páske. A pod krytkou mikrofónu nájdeme dve skrutky, ktoré odskrutkujeme. Otvoríme kryt batérie, pritiahneme batériu, tu sa nachádza jedna skrutka, ktorú si vyskrutkujeme. Odskrutkujeme 4 skrutky, ktoré sa nachádzajú na spodu kamery, kde je uložená aj SD karta. Potom opatrne vyberieme kryt a vyberieme SD kartu. Dávajte pozor na kryt na nabíjanie, ktorý je vylepený obojstrannou lepiacou páskou a pod krytom sa nachádza jedna skrutka, ktorú musíme vyskrutkovať. Na otvorenie kamery použijeme zastievaciu podložku alebo starú kreditnú kartu, aby sme nič nesmenili. Teraz, keď máme kameru otvorenú, odskrutkujeme 4 skrutky objektívu a dávame pozor, aby sme nič nepoškodili. Kreditnou kartou opatrne otvoríme klik systém, ktorý drží svoje šošovky. Dávajte si pozor pri vyberaní starej šošovky a vkladaní novej, aby ste ju náhodou nepoškodili. Skontrolujeme šošovku, či nám dobre sedí a zacvakneme zámky objektívu. Je to klikový systém, takže je to veľmi jednoduché. Opatrne zaskrutkujeme 4 skrutky objektívu a skontrolujeme objektív, či nám dobre drží. Uložíme si kryt na batériu a skúsime si jeho funkčnosť otvárania a zatvárania. Pri zatváraní krytu kamery dávajte pozor na kolík, ktorý musí vojsť do otvoru vrchného krytu kamery. Zaskrutkujeme si jednu skrutku pod krytom batérie, dve skrutky pod krytom mikrofónu, jednu pod krytom nabíjania a 4 skrutky na spodnej časti kamery, kde sa nachádza SD karta. Nezabudnite si pod oba kryty nalepiť novú obojstrannú lepiacu pásku, až kryty nestratíte.